prídu určité taktické ľudia na štadióne, tak by sme pomaličky mali začať aj my v Bratislave. Češi si berú oddychový čas, ale to nás nezaujíma. Bežia posledné sekundy. Verte tomu, že to mužstvo bojuje za každého jedného z vás, ktorí ste sa dnes prišli. A sme blízko finále! Sme blízko finále! Je to neuveriteľné! Ruky hore! A poďme hoď! Hoď! Českých priaznivcov a čiastočne aj hokejistov sú už poriadne konsternované. Vedia, že ten čas ich poriadne tlačí. Štepánek zostáva na hráčke lavici. Dáme štvrtý gól! My dáme štvrtý gól! Iba počkávali puk svojho hadzovania. Hudáček pri mantineli musel pracovať proti Hemskému. Ušiel za našu bránku, tam pred Michalkom výborne zakročil Chára. Ešte Česi zblokovali puk, ktorý chcel Zdeno Chára vyhodiť, keď českých útočníkov zamestnal Sersen. Máme tam kompletný druhý útok pre Libora Hudáčka, veľká škola, Časlavová delovka končí v Lacovom náručí. Ale to na 2 góly, už stačíme nerve. Posledný 15 pretože takéto chvíle náš tým nezažil presne 10 rokov. Odtedy sme si to pomaly museli vybojovať. Veľkej dráme samostatných nájazdov. Neuveriteľné chvíle pre náš hokej. Ešte si musíme počkať na definitívne potvrdenie. Opäť pálil Čáslava, za bránkou je Sersen. Pred našou bránkou Krúcha, ale nedostal sa k strele ani on, ani Hemský. Ten musel prekličkovať. Až 12! Jeho stav Boże,